Nedá sa ináč, no keby sa dalo ináč, tak by to bolo lepšie, ale nedá sa. Tak vyhovuje ti táto kancelária, vyhovuje ti priestor, čo si mi rozprával, takže vyhovuje ti aj lokalita a tento priestor je fakt veľký, bohatý, fakt, že dá sa tu kreovať správa zľava. To som rád, že som si našiel tento priestor, lebo zase som hľadal priestor, ktorý je medzi Moldávou, kde mám stavebnú firmu, a Spišskou Novou Vsou. Tak na stred bol približne, a čo je v podstate na stred, bol Prešov. Košice už boli dosť ďaleko na denné dochádzanie autom, lebo to zase cez Prešov trebalo ísť, čiže Prešov bol lepšia voľba, do Košic to mám teraz 20 minút, do Moldávy ďalších 20 minút, do Spišskej 40, do Moldávy 40, čiže som sa dostal tak do polovice. A predsa je to druhé najväčšie mesto na Slovensku, tretie najväčšie mesto na Slovensku, po Bratislava, Košice, Prešov. Nevyzerá to tak, ale je to strašne veľká aglomerácia tých dvoch miest, dáva dobré podmienky pre podnikanie, pre biznis a pre rozvoj ďalších vecí. Čiže som sa tak rozhodol, že pôjdem do Prešova. Že nepôjdem na západ smerom, ale že pôjdem na východ. Povedz nám ešte taká posledná vec, lebo myslím si, že toto ešte budeme dotáčať raz. Klasika. A aká bola tvoja najzaujímavejšia, alebo respektíve najbizarnejšia zákazka? Ja ti neporadím.